ahojte. Dnes sme sa vybrali na severozápadné Slovensko. A vybrali sme si horu, ktorá nás neočarila svojou výškou, ale čím? Svojím krásnym menom. No uznajte, Ľadon hora. Počuli ste už niekedy o tejto hore? Nepočuli, ani my sme nepočuli. Vrchol Ľadon hora sa nachádza v Kysuckej vrchovine, nedaleko Kysuckého Nového Mesta a do celej tisícky mu chýba až 1 meter. Je súčasťou prírodnej rezervácie Ľadon hora. Krásne. No a zaujímavosťou je, že až do začiatkom 20. storočia bola táto hora takmer celá holá. Teraz to tak nevyzerá, je tu samý les. A meno hory je pravdepodobne odvodené od slovanskej pohanskej bohyne, ktorá sa volala Lada. Čo nás veľmi teší, tak Lada bola nositeľkou ženskej sily. To je nádherné. A určite sa vám všetkým známe rôzne príbehy z gréckej, rímskej a starogermánskej mytológie. Naša slovanská mytológia žiaľ nebola dobre zdokumentovaná, pretože písari a historici, ktorí sa tým mali zaoberať, prestúpili na kresťanstvo a tak sa na to nejako vykašľali. Tak nejako. No ale okrem teda spomínanej Lady sme mali ešte aj iných bohov. Takým zaujímavým bol napríklad Perún, ktorý bol boh najvyšší, ale boli tam aj iné ženské predstaviteľky. Morena, Vesna, Živa. Tak, veru. A keďže je to kraj pre nás neprebádaný, poďme si o ňom povedať niečo viac. Nachádzame sa nedaleko Kysuckého Nového Mesta, asi 2,5 hodiny cesty autom od Bratislavy. Tak. Región Kysuce sa nachádza teda na severozápade Slovenska, ako už Gabika spomínala. Z jednej strany hraničí s Poľskom, z jednej strany s Čechmi. Pretekaním rieka Kysuca, preto aj ten názov, Kysucký región. A prvé osídlenie tu bolo práve v Kysuckom Novom Meste. Teda prvá osada vznikla teraz už v súčasnom Kysuckom Novom Meste. A čo je ešte také, myslím, že nejaká cesta obchodná veľmi dôležitá tady viedla. Určite to musela byť veľmi dôležitá cesta. Ale čo je pre tento kraj priznať, čo je zaujímavé, je to, že je to raj pre všetkých milovníkov hôr, lyžovania, bicyklovania. Sú tu krásne turistické trasy a v zime je tu krásne, úžasné stredisko Veľká Rača Oščadnica, ktorá je raj lyžiarov a pre bežkárov je tu úžasná, ako sa volá tá magistrála? Kysucká bežecká magistrála. No, lyžiarska. Kysucká lyžiarska magistrála. Alebo bežkárska magistrála, keď je to prvé. Proste je to Kysucká magistrála. Ďalším zaujímavým miestom, ak by ste sa chceli zlyžovať alebo bežkovať, je Makov. Toto stredisko vraj svojim charakterom alebo svojim podnebím pripomína aj Tatry, takže určite bude veľmi zaujímavé. A je tu aj veľa cyklochudníkov, taktiež je tu cyklomagistrála. Tých magistrál je tu povedzme si niekoľko. Je to kraj magistrál podľa všetkého. Áno. No a okrem toho sú tu aj nejaké turistické atrakcie takého iného rázu, ako napríklad jediný slovenský orloj na Slovensku, teda jediný orloj, ktorý vlastne máme. Taktiež je tu zaujímavá vychylovka, čo je vlastne skanzen, múzeum Kysuckej dediny, alebo železnička, o ktorej všetko vám povieme viac, a potom úplne taký, že svetový unikát, takzvané megoňky. A na tej sa tiež určite pôjdeme pozrieť. Nikto totiž nevie, kde sa tu zjavili, odkiaľ prišli, ale predpokladá sa, že vznikli nejakou činnosťou na dne morskom. Áno. No a poďme si niečo povedať našmu dnešnému výletu. Je to výlet na Ľadon horu, ako sme si už povedali. Dá sa tam dostať z viacerých východiskových bodov. Jedna možnosť je z Horného Vadičova. Preto sme sa rozhodli aj my, o tom si tiež ešte niečo povieme. Je to údajne najstrmšia a najkratšia trasa, uvidíme. Potom je ešte možnosť z Kysuckého Nového Mesta. Tá má byť najdlhšia, ale aj najkrajšia, s najkrajšími výhľadmi a taktiež sa dá hore dostať aj z Dolného Vadičova. My si vybrali teda výlet z Horného Vadičova od Kuboščíkovcov, teda úplne na konci obce sa nachádza modrá turistická značka. Už teraz to vyzerá, že to bude pekný strmák. Bude nám to trvať asi 1,5 hodiny. No ak budeme vládať, tak sa teda ešte pôjdeme pozrieť na ten náš slovenský unikát, a teda ten slovenský orloj v Starej Bystrici, a o tom vám potom povieme viac. Takže nás sledujte. Sme hore, vyliezli sme sem, úspešne sme sa sem vydriapali
Je to naozaj stále do kopca, do kopca a do kopca. A keď už dúfate, že ste hore, zistíte, že vám chýba ešte 20 minút. A potom zistíte, že ste vo výške 999,2 metra. Áno, a nie sú tu žiadne výhliadky. Takže, ak sa vidíte, nemajte veľké očakávania. Je to iba veľa múch. Je to iba veľa, veľa múch. A na tomto mieste sa našli pozostatky aj puchovskej a lužickej kultúry. Bolo tu nejaké sídlisko spravené, slúžilo ako útočisko. A každoročne sa sem vyberú ľudia počas Veľkej noci. Asi sa tu potom na vrchu nejak napapajú a guľujú, alebo čo sa tu s nimi deje. Rozdávajú si veľkonočné vajíčka. A rozdávajú si veľkonočné vajíčka. No a odtiaľto sa ešte teda vyberieme pozrieť na ten náš slovenský orloj. Je to skutočná rarita v obci Stará Bystrica, ktorá je vzdialená od miesta, v ktorom sa nachádzame teraz, asi 30 minút cesty. Je to drevená kompozícia, ktorá má tvár Madony a predstavuje Pannu Máriu, sedembolestnú patronku Slovenska. A je to najväčšia drevená socha na Slovensku. Srdcom tejto kompozície je astroláb, teda ide o astronomické údaje. Bez astrolábu by orloj nebol orlojom a teda tento orloj v Starej Bystrici by nebol jediný na Slovensku. A treba povedať, že nejde o žiadnu kópiu, pretože bol vytvorený len a len pre súradnice v Starej Bystrici. Orloj v Starej Bystrici je veľmi farebný a farbami sú označené jednotlivé časti dňa. Čierna je noc, červená je úsvit, potom bledomodrá je deň a červená je takisto sumrak. Potom takou zlatou lemovkou sú označené ďalšie časti a to je rovník, obratník raka, obratník kozorožca a miestny poludník. A tento orloj ako jediný na svete ukazuje pravý slnečný čas. Áno, veľmi dobre. A taktiež ešte ukazuje fázy mesiaca a je olemovaný vlastne k takým akože kalendárom alebo 365 úsekmi, čiže každý deň sa posunie ručička tohto orloja o jeden deň. A štátne sviatky slovenské sú označené červenou hviezdičkou. No určite to všetko uvidíme, takže sledujte nás, ideme dole a ideme sa presunúť do Starej Bystrice. Áno, ideme sa prešmíkať do Starej Bystrice.